Dobrý deň. Tak naznačujem vám video ohľadom zmien, ktoré som spravil na stránke, alebo respektíve, ktoré som implementoval v novej verzii stránky. Toto je zatiaľ hotové. Sekundu, len to znova načítam. Dobre. Takže, čo som v podstate spravil oproti predošlej verzii? Toto je predošlá verzia. Takže v prvom rade som dal do poriadku, alebo respektíve zmenil tento nápis, ktorý je slabo viditeľný na pozadí, ktoré bolo zvolené a vlastne on po scrollovaní ostane viditeľný celkom dostatočne, ale ja som to spravil tak, že vlastne na domovskej stránke som nápis Custom Premium CBD Products dal preč z tohto headeru a vlastne nechal som ho tu ako v podstate slogan. To je jeden z hlavných nadpisov stránky a vlastne ten nadpis v menu ostal, alebo respektíve ostal, pridal som ho do hlavičky podstránok, aby vlastne nebolo logo dvakrát, že by nebolo aj v tejto časti, aj v tejto časti. Páčilo sa mi vlastne, keď je to logo tu centrálne, takže to sú potom ďalšie podstránky, k tomu sa ešte dostanem. Ďalšia vec, ktorú som spravil, je to, že som dal tlačidlo domov do menu. Trošku ma mrzelo, že vlastne tu v pôvodnej verzii v menu nie je taký ten návrat naspäť a nie je úplne jasné, ako sa tam dostať. Samozrejme, hej, toto funguje aj ako tlačidlo, ale de facto je to dlhý nápis a pri vlastne nabehnutí myšou sa nejak nemení. Neviem, nie je to úplne zreteľné, že vlastne nejakú funkciu toto spĺňa. Čiže nehovorím, že každý návštevník stránky s tým môže mať problém, ale možno to niekoho zmetie. Čiže spravil som to takto. Sekundu. Dobre, potom, čo mi trošku pripadalo také nie úplne dobre zvolené, je vlastne biely text v menu. Neviem, či je úplne dobre viditeľný vlastne na tomto pozadí, čiže spravil som to tak, že je žltý a na stránkach, podstránkach, kde je vlastne v pozadí obrázok, som nechal takýto tmavý rámček, no to nie je rámček, vlastne tmavé pozadie na tom texte, čiže je asi čitateľnejší. Potom ďalšia vec, ktorú som upravil vlastne oproti predošlej verzii, je to, že prihlásenie, ako tá ikonka v podstate je dosť, myslím si, že vypovedajúca o tom, že tu bude nejaký osobný profil alebo niečo podobné, ale niekomu to môže byť také, že nevidí to hneď, keď sa na to pozrie a proste nebije to tak do očí, že prihlásenie, čiže skôr som asi zastanca textu, ktorý vážne vypovedá o tom, čo sa má udiať. Čiže volil som možnosť prihlásenia registrácia, aby boli aj hlavne oddelené a hneď viditeľné, keď tam človek príde. Tu je vlastne tá registrácia trošku taká skrytá, že človek sa musí lepšie pozrieť, čiže asi takto nejak. Ďalšia vec, ktorá mi trošku vadila, je to, že vlastne tu sa ukazuje to vlastne menu na prihlásenie potom, ako tam príde človek myšou. A môže to byť také, že trošku to môže vadiť doslova, že môže tam prísť nechtiac a musí odísť preč a podobne, čiže ja som vlastne zvolil túto možnosť, že je to na kliknutie a vtedy sa zobrazí vlastne prihlasovacie okno. Čiže keď človek to chce otvoriť, tak sa to otvorí. Potom ďalšia vec, ktorú som vlastne upravil oproti predošlej verzii, je to, že tu je ten text, sa mi zdá byť trošku dlhý, čiže
neviem, či každý to hneď prečíta, hlavne ešte sa nedostal priamo na tú stránku s tým, že chce si pozrieť nejaké ďalšie veci a možno nie čítať taký dlhý text. Takže ten text som v podstate dal preč, nechal som len ten nápis a vlastne text sa tam potom bude nachádzať v ďalších častiach stránky, čiže to všetko tu je. Len som to vlastne zakomponoval do iných častí. Ďalej, tu v podstate, toto tu, ako som zistil, neskôr je video a v podstate nejakým spôsobom nereaguje na prídenie myšou, čiže tu sa nemení ten obrázok a nedá sa to ani vrátiť naspäť, pokiaľ človek sa chce vrátiť na predošlý slajd, lebo je to video v podstate. Čiže ja som to spravil tak, že je tu tiež v podstate obrázok, ktorý sa mení, je tu aj nejaký text, čo je vlastne dôležité aj kvôli SEO. Je to nadpis úrovne H1. Snažil som sa tu vypísať nejaké veci, s ktorými CBD ako také môže do určitej miery pomáhať, čiže v podstate podpora života, podpora spánku, podpora zdravia a tak ďalej. To sa tam točí stále dokola a vlastne tu sa tie obrázky môžu aj preklikávať, keď človek teda chce pozrieť, dajme tomu, čo bolo na predošlom obrázku alebo niečo podobné. Čiže je to interaktívnejšie ako video, ktoré vlastne ide stále iba v nejakom lúpe dokola. Potom tu je to menu, ako jasné, že tá ikonka hamburgeru je v dnešnej dobe, myslím si, že dosť používaná a vlastne vypovedá o tom, čo tam môže asi človek nájsť. Aj sa mi páči tá animácia, toto je všetko pekné, ale ja som to spravil trošku inak a to vlastne tak, že to menu je stále prítomné a hlavne mi išlo to zdôrazniť ten obchod, pretože pokiaľ to má človek na očiach, tak sa zvyšuje šanca, že na to klikne, že sa tam ide pozrieť proste aj keď niečo ďalšie pozerá na tej stránke, ale má to stále na očiach. Čiže myslím si, že toto je relatívne dôležitý prvok. Ďalej košík a vlastne obchod. Je tu tak, že keď na to kliknem, idem do košíka a tak ďalej, odídem preč zo stránky, na ktorej sa práve nachádzam a ja som to vlastne urobil tak, že ten košík sa iba vysunie z boku, pričom všetok obsah ostane. Tu ešte zmením farbu a nadpisy, aby boli v danom jazyku, ktorý bude aktuálne zvolený. Potom jazyk sa prepína tu, v tejto časti, čiže slovenčina, čeština. Češtinu ešte nemám hotovú, čiže na tom ešte budem robiť, aby vlastne tá stránka bola preložená do českého jazyka. Ďalej... Sekundu. A potom tu som vlastne niektoré veci, ktoré som považoval za dôležitý predajný argument vypísal, čiže sú tam na očiach, nie sú iba v tých ikonkách, tie ikonky samozrejme ešte doplníme, ale potrebujem texty. Ja som sa rozprával s pánom Gerecom, že vlastne mal mi to poslať, budem ho ešte kontaktovať. Tu sú potom vlastne aj tie ikonky a všetky potrebné veci a tak ďalej. Vlastne toto všetko tu máme. A pridal som ešte, to som včera spomínal, nejaký ten social proof, nejaké tie sociálne siete a podobne. Akože sú tu vidno tie lajky a možno to nie je až tak viditeľné, dá sa to spraviť aj trošku inak, ale páčili sa mi tie obrázky na Instagrame, čiže už aj to, že dávame viacej do pozornosti ten Instagram a proste človek sa tam môže ľahšie pozrieť, dá sa priamo tu zo stránky aj vlastne prekliknúť a otvoriť daný príspevok. Čiže toto by sme mali, potom tamto petičku ešte budeme upravovať. No a jednotlivé stránky, pridal som pod stránku o nás. Ja osobne mám toto rád ako predstavenie, keď
príde človek, návštevník na vašu stránku, vy mu ukážete, čo ponúkate a bolo by na mieste aj trošku sa predstaviť. Čiže myslím, že toto je relatívne dôležitý prvok. Samozrejme, nejaké detaily, texty som otvorený návrhom, že vlastne čo by ste tam chceli mať. Ja som tam zatiaľ pridal len to, čo som mal k dispozícii a snažil som sa to nejak zakomponovať. Ešte potom vlastne o CBD, to je táto podstránka a pridal som vlastne aj toto tlačidlo hneď pod vlastne ten slogan Custom Premium CBD Products, že vlastne človek si môže prečítať niečo viac. Chcel som to dať do pozornosti, aby človek proste videl, že tu sa môže dozvedieť viac a tieto informácie podľa mňa sú veľmi dôležité. Sú tam skvelé informácie. Na predošlej verzii stránky to bolo trošku ako ťažšie čitateľné. Ten fond je relatívne malý, by som povedal, ťažšie sa to číta. A sú to také proste dlhšie časti, bloky textu. Trošku to odpudzuje od čítania, ak človek vyslovene nehľadá takéto informácie a nezaujíma ho to do takej miery, že proste si to prečíta tak či tak. Ja som sa snažil tie texty trošku členiť do vlastne nejakých častí a zvýrazniť, čo by mohlo byť zaujímavé, dôležité, vlastne hneď si to človek môže všimnúť aj predtým, ako si prečíta celý text, tak proste vidí, že tu je niečo dôležité, tak to číta celé. Potom vlastne sú to viac menej texty jedna k jednej kopírované, ale tak pridal som aj nejaký obrazok, tu som vlastne dal väčší font. Trošku inak som to členil, aby to bolo možno trošku zaujímavejšie. Niečo som zdôrazňoval a podobne. Potom poradenstvo máme tu. Čiže tu som sa viac menej držal toho predošlého dizajnu, ale pridal som tam vlastne kontaktný formulár, ešte preložím do potrebného jazyka, ktorý bude aktuálne zvolený, lebo sú tu v angličtine tie veci. A vlastne je možné kontaktovať priamo zo stránky. Potom to príde mailom na vami zvolenú adresu a bude možné taktiež pozrieť si tie informácie priamo vlastne v administrácii WordPressu, alebo respektíve tie správy, ktoré prídu. Čiže budete to mať aj tam, je to prehľadné a dá sa tam ľahšie zorientovať možno a vlastne potom odpovedať na mail cez daného klienta, ktorého budete používať. To už neviem presne, ako sa vlastne, kto bude váš hostingový poskytovateľ, kde budete mať adresu zaregistrovanú, koho a podobne. Čiže toto ešte doriešime. A potom ešte košík je prístupný tu odtiaľto z tejto ikonky, čiže tá je vlastne k dispozícii celý čas, čiže dá sa buď tu zhora, alebo odtiaľto. Ešte urobím nejaké zmeny do vlastne tohto menu, aby tam boli aj ďalšie veci, ktoré sú v podstate vhodné mať ich po ruke, a teda myslím hlavne jazyk, tie ostatné, možno by som tam nedával úplne všetko, lebo nerad by som to tam zase preplnil, aby to bolo až moc a toľko asi k tomu, čo je zatiaľ spravené, taká rýchla prezentácia. Teraz v podstate, čo budem robiť, ešte dokončiť také veci, ktoré tam nie sú úplne na 100%, skontrolujem všetko aj na tabletoch. Telefóny som už robil do určitej miery, ale nie všetky možné rozmery, ktoré je potrebné vlastne podporiť, čiže to dám dokopy. A potom ešte tu ste si mohli všimnúť, že sú akoby také ikonky. Zatiaľ som tam dal iba jednu, lebo nemám
všetky potrebné texty. Dal som tu taký efekt, že vlastne keď tam človek príde myšou, tak sa, akože je to, myslím si, že celkom také hravé, zaujímavé. A tam by som rád pridal nejaké informácie o jednotlivých ikonkách, čo to vlastne znamená, vlastne, čo je non-GMO, čo je, ja neviem, keď je to vegan, neviem, aké sú tam už ďalšie, nepamätám si to presne, ale tam by som rád tieto informácie ešte popridával. No a samozrejme som otvorený akýmkoľvek spätným väzbám, návrhom a všetko môžeme ešte poupravovať, aby to bolo úplne 100%. A ešte vlastne registrácia, to som neukázal, čiže keď človek klikne na registráciu, tak sa môže registrovať, má tu aj možnosť prihlásiť sa, pokiaľ už má účet. A vlastne tam je potom jeho účet, ktorý môže využívať. Ešte som samozrejme pridal vyhľadávanie, čiže keď človek vie, čo presne hľadá, ale nemá to tu po ruke, tak si to môže vyhľadať aj odtiaľto. Čiže to ešte potom doladíme. Tam ešte je potrebné pridať presne vlastne tú podstránku, ktorá sa bude kde sa budú filtrovať všetky tie výsledky. Vlastne samotný obchod ešte nie je úplne dokončený, lebo nemám tam tie produkty popridávané, čiže tam ešte budem mať nejaké možno otázky doplňujúce. A ešte toto som chcel, že vlastne tu som zvolil takúto vec oproti predošlej stránke e-shop, že vlastne sa to načítalo. Dobre, už to tu je dobre, pardon. Že vlastne, keď človek príde na tú stránku, tak jednotlivé produkty sú relatívne nízko. Ale keď už si nejaký pozrie, tak dajme tomu, pozrie si dobré cena a už ho to zaujíma. Príde myšou, chce na to kliknúť, ale vlastne ten spodok je schovaný, že to nevidí hneď, alebo je to ako keby až pod tou kartičkou, čiže tak možno nie je úplne šťastne riešené podľa mňa, že vlastne je to do určitej miery schované a je to dôležitý prvok, že môže pridať do košíka a pozrieť si detail a podobne, čiže ja som to spravil trošku inak, že vlastne človek príde, dajme tomu, na produkt, ktorý si vybral, ktorý ho zaujíma, chce o ňom nejaké informácie a vlastne tu sa mu zobrazí to menu, kde je možné, pokiaľ je viacej možností, tak si môže rovno vybrať variant, ktorý ho zaujíma, tu mu ukáže cenu a môže si to pridať do košíka priamo odtiaľto, samozrejme, pokiaľ má záujem o viaceré produkty, alebo pozrieť detail. V predošlej verzii, myslím, že toto je, hej, s variantami, to bolo tak, že pokiaľ má produkt viacej variant, tak nemá informáciu o tom, že sú k dispozícii nejaké varianty, nemôže si to pridať z tohto miesta priamo do košíka, pričom pokiaľ je to, ja neviem, tá drtička, kde je iba jedna, nie je viacej variantov, tak tu si môže pridať do košíka priamo odtiaľ. Pardon. A vlastne ja som to urobil tak, že človek si to môže zvoliť rovno odtiaľto, pokiaľ tých variantov je viac, tak si môže vybrať. Vtedy sa mu zmení farba vlastne ikonky, príde do košíka a už je možné pokračovať v nákupe. Pokiaľ nie sú varianty, tak nie sú k dispozícii. Čiže asi toľko a sem som pridal aj tú cenu, aby bola rovno viditeľná, človek proste videl, v akej cenovej relácii sa pohybuje, hej, tu som nejaké ceny narýchlo nahádzal, hej, to nie sú reálne, takže len aby som tam mal nejaké čísla. Čiže asi toľko k tomu, čo je momentálne spravené